Takéto včely nájsť 12. februára je pekné, lenže toto sú adeptky, ktoré sa budú ako prvé včely rojiť. Že takéto silné včely treba dávať potom už v apríli na ne pozor, aby neskončili na strome, pretože to je tak extrémne silné, že ak sa z toho neurobí odloženec, tak jednoducho to v tom úli neostane. Tam už v tejto chvíli musí matka plodovať na možno 5-6 rámikoch. To, že je na okrajoch ešte niekde pleseň, je bežná vec, ktorá sa týka hlavne zateplených úlov. Tie včely to v priebehu marca všetko vyčistia a to bude krásne čisté. Takže to je vlastne len signálom toho, že tá matka veľmi dobre ploduje a jednoducho je tam tým pádom v tom úli vlhkosť. A to samozrejme praje v zateplených úloh plesni. Ale ako hovorím, tie včely sa toho v marci veľmi rýchlo zbavia.